Tak, a tu som schovaný. Sven! Sven! Všade je sneh. Čo tu robíš, ty osol? Nie som osol, ja viem. Píp, píp, necúvaj. Je riadna zima, to teda, že je. A povedz mi prečo. Ja neviem, povedz ty, povedz ty, povedz ty, povedz ty. Neviem, no vidíš to. Zaspievajme si. Zase? Áno, tú moju obľúbenú. Dobre. Tak teda začínam. Soby sú lepší než ľudia. Čo na to povieš, Sven? Ľudia len klamú a kosti ti lámu. Teda okrem teba len... Ó, ďakujem. Ale voňavejší sme než soby. Čo na to povieš, kamarát? Nož, na to poviem len, že máš pravdu len. Tak teda ďakujem. Poďme radšej spať. OK. Mráz nech nás bude hriať. Dobrú, kamoš. Ja. Nie, soby. Žiadne soby. Nechcem byť sobom. Prosím, nie. Prosím, nie. Budeš sobom. Nebudem sobom, budeš sobom. Ďakujem. Nevieš, keď sa ide na Severnú horu? Náhodou viem. Naozaj? Je pekná, čo? Naozaj vieš? A zoberieš ma tam? Nie, musíme niečo ešte urobiť. Odhrňať sneh a také veci. A akože nie, Ty ma tam zoberieš. Som princezna Anna. Čau. Som Kristof. Ja som Sven. Dobre, toto je Sven. Tak mi povedz aspoň smer. Smer je tam, kde ti ukážem. Tam. Tam? Áno. Dobre, tak ideme. Nechoď s ňou. Po ceste ja ti porozprávam celý môj príbeh a vlastne pochopíš celé, prečo toto vôbec nerieši. Naozaj, veď ja mám sestru. A ona vlastne toto celé urobila. Vlastne celé leto zmenila názor. Čo je šibnutá? Prečo to spravila? Nie, je šibnutá. Ona je moja sestra, ale ona je inak úplne v pohode. No ale ja som dnes hlavne za niekoho stretla, nie niekoho, ale bol to princ Hans, on ma požiadal o ruku a hlavne chce, aby som si ho zobrala. Ja som povedala, že áno. Počkať. Ty si ho stretla prvý deň a chceš si ho hneď vziať? No jasné, to je pravá láska. Poďte ti vysvetlím po ceste. No a jednoducho, keďže on som povedala áno, ale na to potrebujeme požehnanie. Požehnanie mojej sestry, ktorá bude kráľovná, vieš? No a ona sa potom zrazu nahnevala, potom som sa nahnevala ja a vlastne vôbec neviem ani prečo som sa nahnevala, ale to je úplne jedno. Takže naozaj to je pravá láska a potom... Počúvaj, Ríšavka! Ty si niekoho stretla prvý deň a nechci ho chceš vziať? Ty ma počúvaš? Počúvam! Veď sa ti to snažím ale ja už nejdem! No a vlastne potom, keď on jej to povedala nejako, tak ona sa zrazu nahnevala, potom boli sme obidve nahnevané a potom prišli také, že vieš, taký čári máš úplne a ja som to vlastne celé vtedy pochopila, vieš, ona nosila celú dobu rukavice, hlavne ja som si myslela, ona má alergiu na čokoládu, chápeš, ale ona vôbec nemá alergiu na čokoládu, naozaj, ona je také, ona má asi nejaké kúzelné schopnosti, alebo vôbec, ja vôbec nekašlem teraz základ, ja som to celé konečne pochopila. Dievčina. A je to úplne úžasné. Prestaň už rozprávať si, jak oné! Prepáč, niekedy sa rozčulím. Ty si chceš vziať niekoho, koho si stretla prvý deň za manžela, hneď ten deň, fakt. A to ti rodičia nepovedali, že sa nemáš baviť s niekým, koho si stretla prvý deň. Ale si to nepočula, to teda, že nie. Áno, povedali mi to, ale Hans nie je cudzí. Hej? Nie. No dobré, a tento Rakúšák, Hans. Aké má priezvisko? Hans z Južných ostrovov. To je veľmi divné priezvisko. Veľkosť nohy? Na veľkosti predsa nezáleží. Ale záleží. Obľúbené jedlo? Chlebičky. Chlebičky, mňam, dobre. Ale čo ak v noci chrápe? Nechrápe, určite. A čo keď sa špára v nose? Nešpára sa v nose, je to princ. A zje to? Fuj, nie, on to nezie, neblázni, je to princ. V žiadnom prípade by to nejedol. Jasné, princ, Rakúšan. Jasný, že som snehuliak, lebo snehuliak je zo snehu a sneh je bielej farby. To je tá najkrajšia farba na svete. To mohol by byť aj žltý sneh, ale tam je až nejaká cikanička. A potom ja som taký, a mám nožtek, ako taký malý jednorožtek. Bože.